Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Toto je zvláštne, a však uvidíme, čo poviete. Podľa efektu mena a písmena je pravdepodobnejšie, že ľudí zaujme niekto, kto má rovnaké iniciály. Barbore Vystískalovej, hej, napríklad, skôr padne do oka Braňo Vrábel, ako napríklad, neviem, Mišo Satmári, hej? Ale takto, Miško, nie. Ja to myslím tak, samozrejme, že by si jej padol, no komu by si ty nepadol do oka však, ale to, tuto ide o tie písmenká, ale dúfam, že nebudeme hovoriť len o tých písmenkách, takže dnes opäť pánska jazda, okrem mňa. Mišo Satmári. Tomáš Hudák. Takto sa tlieska, takto. Marian Leško. A Samo Trnka. Počúvajte, to bola dobrá blbosť, že som bola okrem mňa, tak to hádam vidno. Neviem, na čo som to už povedala. Toto, istota, no. Je istota. Istota je istota. Ale to je strašne zaujímavé. Ja už teraz som pochopil jednu vec na základe tohto, že keď je to o tých písmenách, tá náklonnosť a tak, lebo ja vždycky, keď som videl Miša, mal som tú možnosť ho vidieť v akcii, keď sa snažil niekoho zbaliť, alebo nejakú teda, ale u ňu je to jedno, vás neviem. tak, ja som vďačný. Tak on vždycky, vieš, on tak sadol a tak som povedal, a ako sa voláš? A Mišo, a ako chceš, aby som sa volal? Takže, no, preto to funguje. Áno, tak som sa veľmi nemýlila. No. Tak ale keď Miša príde o pár zubov, tak má šancu u Martiny Šimkovičovej, keď sa jej predstaví ako Michal Šatmari. Ježiš, naozaj? Miša, to neviem, či by si... No nie. Až tak zle ti nepraje. Šatmari. No. Ja tiež mám známeho Braňa, ktorý tiež používa svoje zvádzacie metódy. Uh-huh. Keď si vypije, tak má odvahu a príde k dáme, ktorá sa mu páči a hovorí jej asi tak, slečná, vyspali by ste sa s niekým, koho meno ani nepoznáte? A slečná vždy s väčším či menším odporom povie, že samozrejme, že nie. A on povie, v takom prípade, dovolte, aby som sa vám predstavil. Braňo Vrábel. Ja teda akože som tu, akože čo si to dovoluje táto ona, pani, ona evidentne som ešte ja nevystískal, to by videla potom, ale keď čo už, si to dovoluje? No, ale keď už hovoríme o menách, tak mňa fascinuje jedna vec, je taká tá kaviareň, kde majú pravidlo, že kávu ti robí vždy najpomalší zamestnanec a funguje to tam na tie mená, že ty si objednáš niečo a oni ti povedia meno. A ja som minule povedal, že otec. A on, že otec? Hovorím jedno laté na meno otec. A on, že otec? Ja vám poviem, prečo je to smiešné. Lebo on, keď do toho mikrofónu povedal, že otec! Ja som nevstal. Ja som nevstal. A on, otec! A ja, ne, ja nejdem. A on, že otec! Ja som odišiel. Že som evidentne ty už si riadna potvora. Evidentne už druhý otec, ktorý ho v živote opustil. No, ja už som upozornila teda v úvode, že som žena. Mňa by teda, ako posledné by to bolo, čo by ma na mužovi zaujímalo, keby som si ho chcela treba zobrať, hej, že aké má iniciály, ale ako sa volá to priezvisko? To je niekedy, tam by som porozmýšľala, keby bolo také, že by som sa ja tiež tak mala volať. To je, teraz vám poviem niečo a prisahám, že je to pravda, môžete si to overiť. Minulý týždeň v správach vystupoval starosta nejakej obce, už neviem, ako sa volala, ale v tých titulkoch išlo pod ním teda to jeho meno a volá sa Cundra. Volá sa Cundra, ten pán star, môžete si to overiť a ja hovorím mužovi, fúha, tak toto asi, keby som sa takto, no ale však to nemusíš, to však ty si môžeš nechať svoje meno, keby sme sa rozviedli, šiela, a to by si mala len, ako sa to robí, také druhé meno, hovorím, no skvelé. Elena Cundra Vacvalová.